aj poradiť, čo by bolo najlepšie, najhodnotnejšie a tak ďalej. Veľkú pomoc nám on pomohol. Však. Aj sviatočne zaznamenať samé jubileum. Aj sviatočne, áno. Keby ste sa vrátili k tomuto filmu, môžete si sprítomniť jeho nakrúcanie, lebo ste priamym účastníkom? Pravda, vedeli sme my, že v Pazove máme filmového režiséra, tú prítomnú pani Miroslavu Brtkovú. My sme jej pristúpili a sme povedali, ak by mohla nejako aj tú tedajšiu náš život staropazovských Slovákov zachytiť aj tak ďalej. Čo ona aj radosne, myslím, sa toho prichytila tej robote, aj vytvorila jedno naozaj dokumentárne dielo o Starej Pazove. A nie len o Starej Pazove, budeme vidieť, tu sú zachytení všetci Slováci, myslím, viac menej Kovačica, Petrohrad, aj tak. Takže sme aj z tej strane spokojní, že sa aj to nám vydarilo, aby sme aj na jednu filmovú pásku boli zaznamenaní. V tom programe našich oslav to nebolo jediné však. My sme chceli, a sme napísali, tu máme vyloženú tú zborník prác, kde mnohí autori, aj Srbi, aj Slováci, písali o Starej Pazove. To je najvzácnejšia pamiatka z tých našich oslav, našich snažení, čo sme my tedy urobili, čo sme chceli urobiť. Môžeme povedať, keď tak pozrieme na tento stôl a na tieto knihy, ktoré sú pred nami, Pazova mala vždy ochotníkov, ktorí chceli troška zaznamenať to, čo bolo predtým, ako žili a tak ďalej, tie historické momenty, ktoré, čo ja viem, voľako účinkovali, aby sme aj naďalej pokračovali v tom zachovávaní tej slovenskej kultúry, slovenskej identity a tak ďalej. No tak, čo sme tedy ešte v tom programe mali? Okrem tej knihy mali sme, že renovujeme ten Slovenský národný dom, tedy bola ešte aj veľká sála. Dostali sme peniazy dosť, koľkokoľvek bolo potrebné, aj obci, aj v pokrajine, aj tak ďalej. Krásne sme zriadili Slovenský národný dom. Tedy prvýkrát vzniká klub Vladimíra Hurbána. Títo mladší, aj my starší, ktorí sme tam boli na tom otváraní, pravda, sme sa tešili, že máme taký kúčik. Bol to jeden najreprezentatívny kúčik v vtedajšej Starej Pazove. Tam chodili všetci eminentní návštevníci, politikovia, kultúrni dejatelia, nielen zo Slovenska, ale aj z pokrajiny, aj keď prichádzali navštíviť obec Starú Pazovu, tam sa i dovádzalo. To dnes je to už 25 rokov, je to celkom inakšie. Tomto roku sa v Starej Pazove zaznamená 225. výročie. Áno. A ja by som si dovolil ešte pani Brtkovej položiť takú otázku, že či si spomínate na nejaké príhody, príbehy pri nakrúcaní tohto filmu? Točili ste to nie dlho, nie... Nie, mali sme veľmi málo času. Technika tiež bola troška skromnejšia. Troška skromnejšia, nemali sme veľa času. Točili sme to s technikou, ktorá tedy bola aktuálna. Filmovou. Takže mali sme, myslím, tak niekoľko dní, len 4-5 dní. Nebolo to tak jednoducho všetko zachytiť. Bolo treba aj cestovať. Potom, ja pamätám sa, že museli, keď sme chceli v Pazove pľac, ktorý je v štvrtok vždycky, museli sme to tak plánovať, aby sme mali ten štvrtok, potom piatok a sobotu, jedno za druhým hneď. Takže tie podmienky, ktoré sme mali, myslím, že sme aj dosť dobre toho urobili, dosť sme toho zachytili. Ale tak to sa muselo aj vopred vyplánovať, aby to tak toľko, koľko sme mali času, možnosti, aby sme do toho položili všetko, čo sme chceli. Film je vzácnym dokumentárnym bohatstvom, by som povedal, dokumentom, lebo tie dejiny, ten časový odstup štvrťstoročia, teda tých 25 rokov, už sa nám zdá, že to patrí do dejín. Ako vy sa dívate na dnešný, ako by ste možno dnes spracovali túto tému Slováci v Jugoslávii? No, dnes by som hľadala, filmovo, dnes môže byť nie historicky. Hoci to bolo tedy dôležité tú históriu ukázať. Dnes by som viac nad etnológiu. Aj ešte jednu vec, o tom som ani predtým nerozmýšľala, že my dolnozemskí Slováci máme trochu nejaké charakteristiky tohto kraja. Trošku sa v niečom sa rozlišujeme od Slovákov na Slovensku. Teda ide o inakšiu mentalitu? Trochu niečo je zmenené. Tak myslím, že by ma zaujímalo to, koľko jedno prostredie, aj geografické, táto rovina, potom to multikulturálne, multinacionálne, vplýva na zmeny alebo vývoj jednej mentality.
to by bolo také zaujímavejšie, myslím. Teda dnes by ste mali už inakší prístup k tej téme. No, tak trochu. Pán Šipický, ešte keby ste mi povedali, máme ešte chvíľku času a potom si pozrieme spoločne film. Keby ste mi povedali, či si vy spomínate na nejakú peknú alebo menej peknú príhodu pri nakrúcaní toho filmu, lebo to prakticky 2-3 dní sa nakrúcalo Pazove, potom Petrovci a v